Čaute, ja som tu zase ja, vítam vás pri ďalšom videu z tentokrát Geometry Dash. Nechcem to nejak preťahovať, toto tu a zmizť na to. Prepáčte za kvalitu zvuku, pretože to natáčam z jednoho programu. Bude to rage. Ale budem sa snažiť nenadávať, nerobiť blbosti a tak. Už som úplne zabudol. No. Vyzerá to sľubne. Dobre. Strich. Takže ďalší bol to strich. Takže náš ďalší level, vlastne posledný level v plnej verzii, no nie, predposledný level, pretože posledný level ešte nemám odomknutý, je Blast Processing, budem sa snažiť ho prejsť aspoň, nie, to už je silné slovo. Budem sa snažiť aspoň kúsok. Takže už asi to ani nestihneme, že budete v ďalšom videu, takže čaute.